Katinka posiela jednu za druhou. Môžeme, môžeme. Dámy a páni, dobrý deň, veľká vďaka, že ste prišli. Dovolte mi začať troma menami, ktoré pravdepodobne vôbec nepoznáte. Je to pán Adam Michal, pani Dobošová Matilda a pán Kováč Ladislav. Toto sú tri mená zo zoznamu 7419 občanov vtedajšieho Československa, ktorí boli medzi rokmi 1945 až 1960 vyvezení do sovietských gulagov. Toto sú občania, ktorí aj vďaka ruskej prokuratúre, vtedajšej sovietskej prokuratúre, boli vyvezení na Sibír, boli zmarené ich životy, ich rodiny prišli o otcov, o matky, o céry, o synov a mnohí z nich tam zomreli. A toto je len zoznam týchto 7419 ľudí, ktorý spracoval Ústav pamäti národa. Tých obetí je podstatne viac. A to hovorím iba o Československu. Začínam tým práve preto, že toto považujem za prvých minimálne 7419 dôvodov, prečo by generálny prokurátor Maroš Žilinka mal zrušiť svoju cestu na oslavy 300. výročia prokuratúry v Rusku. Povedzte sami, nebude to výsmech týmto obetiam, rodinám týchto obetí a ich pamiatke, ak sa generálny prokurátor Slovenskej republiky zúčastí na oslavách prokuratúry, ktorá sa hlási aj k tomuto obdobiu. A to nie je len akési konštatovanie, tomu potvrdzujú aj fakty. Lebo prokuratúra v Rusku pred krátkým časom pomohla zrušiť organizáciu Memorial. A táto organizácia dokumentovala zločiny počas stalinského obdobia aj v neskoršom období Sovietskeho zväzu. A práve prokuratúra v Rusku, ktorá slúži ako predložená ruka vládnej moci, podala návrh na súd, aby túto organizáciu zrušili. A táto organizácia nerobila nič zlé, iba dokumentovala príbehy, ako sú tieto v tomto zozname. Opakujem, 7419 dôvodov slovenských a československých občanov, ktorí boli vyvezení, mnohí z nich zahynuli v gulagoch, je podľa mňa dostatočným argumentom na to, aby Maroš Žilinka zrušil svoju cestu do Ruska. Bude to výsmech týmto obetiam a ich rodinám, ak tam pôjde. Ale nekončíme len pri tom. Prosím, pán Žilinka by si mal pozrieť túto fotku. Alebo fotku túto. Rovnako fotku túto. Pani Politkovská, pán Solženicin alebo pán Sacharov sú takisto obeťami komunistického režimu, alebo pani Politkovská už vtedajšieho režimu, ktorý vládne v Rusku. Jej vražda dodnes nie je úplne vyšetrená. Nie je možné, aby sme sa tvárili, že tieto veci nevidíme. Rovnako je rezolúcia Rady Európy a ďalšie uznesenia medzinárodných organizácií, ktoré hovoria, že v Rusku je takmer 1000 osôb, ktoré je možné označiť za politických väzňov. Naozaj náš generálny prokurátor ide oslavovať 300. výročie prokuratúry do krajiny, kde sú vraždení novinári? Veď my sme to zažili na Slovensku pred 3 rokmi. A dnes generálny prokurátor ide do Ruska oslavovať 300. výročie, opakujem to viackrát, prokuratúry, ktorá sa hlási k celému tomuto obdobiu a ktorá nevie vyšetriť niektoré zločiny, pretože ich nechcú vyšetriť. Ako tam bude Maroš Žilinka stáť, mysliac na obete, ktoré zomreli v gulagoch, alebo na pani Politkovskú, ktorá zomrela len preto, že si robila svoju robotu. Ďalším argumentom je to, že generálny prokurátor Ruskej federácie na sankčnom zozname Európskej únie. Slovenská republika je hrdým členským štátom Európskej únie, ktorá si váži medzinárodné dohody. My súhlasíme s týmto zoznamom, rešpektujeme ho a neumožníme ruskému generálnemu prokurátorovi vstup na naše územie. Rovnako naša prokuratúra je súčasťou Európskej prokuratúry. O to dôležitejšie je, aby sme držali jednu spoločnú partnerskú líniu. Stretávanie s takýmito osobami na oslavách výročia ruskej generálnej prokuratúry
vrhá veľmi zlé svetlo na slovenskú prokuratúru a rovnako aj Slovenskú republiku, lebo Maroš Žilinka je reprezentant v určitom slova zmysle Slovenskej republiky. Rovnako, prosím, a to všetci veľmi dobre vieme, pamätajme na Ukrajinu, Krym, Gruzínsko a dnes aj Kazachstan. V tejto situácii, keď vrcholí medzinárodné napätie, keď ľudia zomierajú na uliciach v Kazachstane, keď hrozí vojna na Ukrajine a keď Gruzínsko a Moldavsko sú pod stálym tlakom, nehovoriac o našich partneroch, ktorí sú v Pobaltí, mi príde naozaj nie úplne dobre premyslené a zvolené to, aby náš generálny prokurátor opäť išiel oslavovať prokuratúru, ktorá stíha aj ukrajinských občanov, ktorá stíha aj občanov v okupovanom území v Gruzínsku a podobne. Toto všetko sú dôvody, pre ktoré apelujem na Maroša Žilinku, aby zrušil svoju zahraničnú cestu, aby rešpektoval to, že Slovenská republika je členským štátom Európskej únie, ktorý drží dohody a hlavne, pán Žilinka často a veľmi rád hovorí o tom, že on rešpektuje právny štát, že sa riadi iba zákonom a váži si demokraciu. Jeho cesta bude legitimizovať prokuratúru, ktorá posielala vlastných občanov na smrť, ktorá nebráni ľudské práva, naopak ich potiera a ktorá slúži iba politickej moci. Myslím, že by to bolo v absolútnom rozpore s tým, čo hovorí pán Žilinka. Preto opakujem, myslím, že Maroš Žilinka by mal v záujme a v záujme dobrej reprezentácie Slovenskej republiky ochrany právneho štátu zrušiť túto cestu. Ja mu tento zoznam týchto 7419 obetí odovzdám, aby ich videl. Rovnako mu odovzdám oficiálny list, ten dostanete aj vy ako média k dispozícii a verím, že zvíťazí naozaj ochrana demokracie ľudských práv a pán Žilinka prehodnotí túto cestu. A ak sa chce stretnúť pri inej príležitosti, samozrejme to už je na ňom, ale je dôležité a vo verejnom živote to platí o to viac, že aj symboly sú dôležité. A toto by bol symbol výsmechu pre všetky obete, ktoré aj pod rukami ruskej prokuratúry za tých 300 rokov zahynuli. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Pán poslanec, môžete aj ako poslanci urobiť možno niečo viac ako takéto výzvy, v prípade, že by tam pán Žilinka napríklad išiel, viete si predstaviť nejaké ďalšie kroky? Môžeme ho ešte predvolať na výbor a prípadne možno zvážiť ešte niektoré ďalšie kroky, no v prvom rade je to apel na to, že ak niekto dookola hovorí o demokratickom a právnom štáte, tak pri prvej príležitosti nemôže ísť oslavovať prokuratúru, ktorá koná častokrát v rozpore s demokratickým a právnym štátom. Ja sa chcem ešte opýtať, možno neúplne k téme, ale čo sa týka aj tých výhrad k tej obrannej dohode, zdá sa, že to bude burlivá diskusia. Včera sa k tomu už vyjadril aj premiér. Ako vy vnímate teda tú smrš, ktorá sa zrazu strhla, hoci to nie je materiál, ktorý sa tu z nenazdajky objavil? Ja som to očakával, pretože toto je voda na mlyn ľuďom, ktorí radi klamú. V prvom rade účasť vojsk akejkoľvek inej armády ako naše na našom území podlieha súhlasu Národnej rady Slovenskej republiky bez ohľadu na to, či bude alebo nebude schválená táto zmluva. Rovnako tá predstava je pre mňa komická, že tu niekto dovezie jadrové zbrane a schová ich do garáže na letecký benzín. To naozaj slúži iba ako politický argument. Rovnako, čo sa týka tzv. Čo sa týka stíhania trestných činov, ktoré by spáchali príslušníci, pomocný personál a podobne, tak niektorí kolegovia nie úplne prečítali tú zmluvu celú, alebo naschvál necitovali niektoré články, pretože je jasné, že je to na dohode potom medzi Slovenskou republikou a Spojenými štátmi, akým spôsobom a v akom režime by tieto stíhania išli. Ale ja by som to zhrnul tak, že my si musíme vybrať, či a kto je náš spojenec. Či chceme byť súčasťou NATO, či chceme, aby Spojené štáty boli našim spojencom, alebo chceme zostať niekde v medzipriestore. A opakujem, po tom, čo vidím, čo sa deje v Kazachstane, čo sa deje na Ukrajine, ako sa trápia pobaltské štáty, v akej situácii Moldavsko alebo Gruzínsko, ja si myslím, že táto zmluva na konci dňa by prispela k väčšej bezpečnosti Slovenskej republiky. Ale tá diskusia bude určite pokračovať v stredu na vláde, potom následne v parlamente. Je v poriadku, že sa diskutuje, ale je trošku zvláštne
to, akým spôsobom a akým jazykom do toho vstúpila generálna prokuratúra. Úplne normálne, že to pripomienkuje, ale to, ako to komunikovali, je skôr politické. Preto mne tak prišlo úsmevne, že pán generálny prokurátor podával na špeciálneho prokurátora disciplinárny návrh za to, že sa vyjadril ku kauze asi 2 mesiace dozadu, ktorá dozorovala krajská prokuratúra, ale zasahovala aj do špeciálnej prokuratúry, tak okamžite povedal, že to nemá čo komentovať a najvyšší správny súd bude riešiť disciplinárny návrh na Daniela Lipšica. No, ja neviem, že či si on je vedomý, že takéto jeho vyjadrenia sú rovnako, ak nie viac, politické, ako používajú politici a či má, respektíve nemá náhodou dvojaký meter na seba a na pána Lipšica. Pán Šeliga, vy ste nehlasovali, keď sa volil generálny prokurátor, mali ste iného kandidáta, celá strana Za ľudí hlasovala za pána Honza. Ale to nič nemení na veci, že ste tu ponechali túto idiotskú prokuratúru v štýle Sovietskeho zväzu a teraz sa sťažujete. Tak prečo to nezmeníte? No, lebo dnes... Nie dnes, už ste mali na to čas, veď... 2 roky. Ak viete odpoveď, ktorú chcem povedať, lebo nemáme na to dostatok hlasov. A vy sám viete, veď ste skúsený novinár a mnohí ďalší tu s vami, že v parlamente na presadenie zákona treba 76 hlasov. Ja som na koaličnej rade tesne pred voľbou Maroša Žilinku apeloval, že ešte poďme rokovať, odmietli ma ďalší traja koaliční partneri. Rovnako, čo sa týka zmeny spôsobu úpravy prokuratúry, tak takisto to nadnášame, ale niektorí naši koaliční partneri to nechcú robiť. A na konci dňa je to vždy o ľuďoch. A to je úplne kľúčové. Že model našej prokuratúry, iste dal by sa upraviť, môžeme ísť po vzore Českého štátneho zastupiteľstva, alebo iných, či v Nemecku, vo Veľkej Británii a podobne. Ale na konci dňa, to vám povie každý starší sudca alebo prokurátor, je, že ten osobný príklad, to, akým spôsobom človek vykonáva funkciu, je úplne kľúčové a definičné. Ktorí sú teda tí poslanci alebo tie strany, ktoré nechcú tú zmenu? No, je to časť poslancov aj v Olano, časť aj v Smerodina, ktorí vnímajú to, že tento model nie je najhorší. A tam sa miešajú podľa mňa úplne... Miešajú sa tam dôvody. Niektorí to vnímajú odborne a niektorí to vnímajú personálne. Vy hovoríte, že to je jedna z možností, že ak by pán Žilinka nezrušil tú cestu, že môžete zvolať výbor a žiadať vysvetlenie. Výbor žiada zvolať napríklad i Boris Kollár, bráno bezpečnosti kvôli tým udalostiam v Miloslavove. Vy to ako vnímate, že takýmto spôsobom politici sa do toho zaangažovali? Ja ešte k tomu výboru, ja verím, že aj naozaj zoznam týchto obetí, páni a dámy, ktorí zomreli ako novinári v Rusku a to všetko, čo sa v Rusku deje, presvedčí Maroša Žilinka, aby tú cestu prehodnotil a zrušil. Veď to nie je žiadna hanba povedať, že teraz tam nepôjdem. A čo sa týka toho výboru, ja považujem za správne, že polícia koná. Dnes ráno som čítal vyjadrenia pána Hamrana. V tomto mám policajný zbor moju plnú dôveru. Rovnako Roman Mikulec na to reagoval, policajné vyšetrovanie pokračuje, je to opovrhnutia hodný skutok, naozaj, s tým, že je v poriadku, že sa bude zaoberať tým aj branobezpečnostný výbor, predsa len aj politici musia ukázať, a myslím, že veľmi správne ukazujú, že sú skutky a okolnosti, na ktoré sú podstatne, a sme ako spoločnosť podstatne citlivejší. A to je proste šikana detí, to je nepriateľné. Verím polícii, hovorím, to vyjadrenie, ktoré pán Hamran dnes dal, ma ubezpečilo v tom, že naozaj robia svoju robotu na maximum.